Ja som túto tému teda pochopila tak, že ten nosný kúsok je ten, ktorý teda áno, na jednej strane si všimnete ako prvý, čo teda u mňa boli tie šaty. Naozaj si myslím, že tu tak možno zažiaria, možno niekomu zažiari skôr ten sveter, ale mne bije do očí naozaj tá biela. Ale zároveň mi ako ten nosný kúsok príde ten, ktorý je taký variabilný, dá sa rôzne kombinovať a naozaj má v tom šatníku využitie, keďže spomínali ten kapsulový šatník. Čiže ja si myslím, že zrovna takéto šaty by mohli mať zastúpenie aj v tom kapsulovom šatníku. Ja som tému pochopila vlastne aj celkovo ten kapsulový šatník, že by sme mali si kúpiť prvky, vlastne to oblečenie také, čo sa dá so všetkým kombinovať, čo vieme využívať. V rôznych outfitoch, či už to bude elegantne, športovo a vieme to kombinovať s hocičím, čo máme aj ostatné v šatníku. Tuto tému kapsulový šatník som pochopila tak, že každá by si mala kúpiť nejaký ten kúsok, ktorý je prakticky v šatníku a ktorý kúsok, ktorá každá žena by mala mať. Tému som pochopila tak, že máme proste zvoliť čo najviac kúskov, ktoré sa dajú využiť so všetkým. Takže išla som na svoju klasiku, držala sa svojho štýlu, nesnažila sa robiť zo seba niekoho iného, kto nie som. I keď možno to babi čakali, že práve prekvapím. No ja som sa držala toho svojho hesla, že proste pohodlie a môj štýlik. A myslím si, že každý tento kúsok od hlavy až po pety je kapsulový a dá sa správne využiť so všetkým. No, vyskúšaj si teda aj tú šiltovku rovno. Vieš, že keby boli čierne aj nohavice, že kapsačoidné, k tomu bledé topánky a vlastne ten základný kúsok by sme aj mali. Ten nosný prvok neviem, či som práve správne pochopila, pretože ja som ako nosný prvok brala ten, čo si kúpim najdrahšie a bude akurát ten, čo prvý udrie do očí a každého zaujme a bude trochu iný. Preto som ním vlastne nazvala aj moju kabelku. Ale neviem, či som tým nosným prvkom nemala práve označiť ten najobyčajnejší, ako je napríklad rolák, pretože ten sa dá naozaj použiť so všetkým, takže toto neviem, či som úplne správne pochopila. Kuza? Tento je určite lepší. Tento sa mi veľmi páči, ten by som zobrala k tým legínam a k tomu, keď dáme také veľké voľné sako, tak sa to celé prekrie, môžeme to poskúšať. Nosný kúsok som nepochopila farbovo, ale pochopila som ho skôr tým, že sa dá najviac využiť. Preto som vsadila klasiku aj na tie topánky, pretože aj teraz je chladnejšie obdobie, úplne sú ideálne. A myslím si, že táto farba sa momentálne dosť v móde kombinuje s rôznymi aj inými farbami, ale aj s čiernou, ale taktiež aj s bielou. Myslím si, že ostatné som pochopila, že čižmičky mi padli a aj táto sukňa je praktického strihu. Hlavne sačko, to by mala mať každá žena v šatníku. Neviem, či takto zrovna extravagantné, ale mňa toto zrovna vystihuje, preto som zvolila túto farbu.